adreso, to je Fiťák z roku 1954, musíme ísť zo suterénu, lebo na prízemí ten výbeh nestojí. Takže minus 1, P, 1, 2, 3, 4, 5. A ideme zústať dole. Výbeh krásny. Čtvrté podlažie. Je to vidieť v roku 1504. Vú, 4, 3, 2, 1, P, S. Viete, na P tam je číslo 20. Takže, tiež na ďalší výťah. A tento výťah má rok výroby 1954. O dosť.